Takže čaute, ideme na ďalšiu epizódu, tentokrát 7. v hre Pokémon Heart Gold Randomizer. Točím to dneska, ako som aj točil 6, ktorá sa ešte len nahráva. A dám to tam až o takej deň o 2. By sa nepovedala. Takže ideme ďalej. Vyliahol sa nám Heracross a porazili sme tu zdochnutú Whitney. A teraz ideme ďalej. A ja som musel najprv poraziť Whitney, až potom získať tú fľašu. Túto presne. A máme to. Dám to tam zajtra po škole možno, alebo až po zajtra. Dúfam, že už mi to vôbec neseká, takže by som chcel už aj troška lajky. Ja odoberám každého a kto si to pozrie, nech si to pozrie a chcem mať aspoň trochu lajkov. Zabudol som si kúpiť niečo, počkajte. Musím to zrýchliť. Ideme sa pozrieť. Takže tu majú healy. Tak, kúpime si. 5 stačí. A 9 položnú, to nám stačí. Dobre. A tuto majú čo? Tuto majú Pokébally, repely potrebujeme. Super repel. 6. Dobre, ideme ďalej. Tento predáva nič, také zaujímavé. Tento predáva nič zaujímavé. Aha, toto už sa mi páči. Toto sa mi páči, vidím critical hit. Ja neviem po anglicky, sakra. Už vám nebudem stáť v ceste. Rozhodla som sa ísť na potrat. Chcem, aby si to vedela. Nemusíte sa rozchádzať. A prečo si mi to povedala? Nerozumiem. Ja kúpim tento critical. Je to len vaše spoločné rozhodnutie. Navyše my sme sa už rozišli. Je koniec. Ja, to je Focus Energy. Tak ja to predám za to útoky. Prepáč, že som ťa obťažovala. Neil? Asi áno. Ale aj by nepredám, alebo to nie. Prečo sa mi to stále deje? Prečo sa vždy, keď mám byť šťastná, niečo Tak čo kúpime? Prosím ťa, daj to zo mňa dole. Nie, nechaj si to, strýko. Dobre, dám ti to takto. Oddychuj. Nehyť sa toľko, bráče. Toto sa mi páči, skúsime. Hovorila som s právnikom. Ten špinavec dostane, čo si zaslúži. Z väzenia ho už nepustia. Nemal by byť pod... Aha, toto je dobré. Ale už to nechaj na tak. Dobre, Bahar, prosím ťa. Stále ma tráva, že ja som sa teba aj Unovi už ostal. Pani. Povedz mi to a ja to napravím. Daj to. Pound nepotrebuje. Keby sme ťa
ako malú nenaučili ospravedlňovať sa, možno by si prestala robiť chyby. To už stráca význam, Bahama, pravda. Ďakujem. Dáš si radšej čas? Vypij to, vypij to. Chutí to otrasne. Dobre, tak si daj. Toto nič. Tak ideme naspäť. Ipek je momentálne uselený. Nemôžem sa dovolať Alenu. Ipek povedala, že sa zase dostal do problému. Teraz máme nejaký čas a kážeme používať telefón. Vyzerá to. OK, sme tu. Oni sa snažia o Daliho utiecť, ale on ich hľadá. Ako tvoja sestra. Presne. Počkaj, o čom to hovoríš? Už sme tu. Prosím. A ideme naspäť. Takže tak. Teraz by sme mali ísť do Ekrute City. Nakoniec jeden udrie druhého a hotovo je to vybavené. No čo? No nič, nechajme ich teraz tak. Erik, čo si nám chcel povedať? Zlatko, vezmeš to? Jak je to možné, že som mal repel? Takže, rozprávame. Sme sa spáhali a rozhodli sme sa, že odtiaľto musíme odísť. Čo? Nechápem. No a tuto konečne ideme ďalej. To bude asi Haluk. Metagross. Škoda, že sa nemôžeme chytiť. Nech sa páči. Ďakujem. Môžeme sa chvíľku porozprávať. A už? Už som s tebou hovorila o mojom vzťahu s Rasom. Ako vieš, nikam sme sa neposunuli. Mama, ochutnávam si svoj text. To bude easy. Zaslúžim si takýto trest. Máme to. Milujem Rasa. Vyrábam to znamená. A chcem, aby bol Fero je level 12. Možno sa to zdá ako náhle rozhodnutie, ale ak sme mohli mať zdravšie, A získali sme nejaké berry pots. trocha urýchli naše svadobné plány. A zajtra A ideme ďalej. dátum sa. A oranberries. A pechaberries. Mama, si tým istá? A už mi daj pokoj. Aj keď budem nešťastný, OK, ideme. To nikdy Ale najprv si vylečíme rýchlo Pokémonov. musíš to vyskúšať a možno budeš nakoniec šťastnejší než si teraz. Rozhodni sa sám. Aspoň to skús kvôli mne, ale hlavne to skús OK, ideme. kvôli sebe. Čoskoro si sadneme s tvojim otcom a niečo spolu vymyslíme, aby to bolo v poriadku. Budeme o to poradiť spolu, áno? Urobím všetko. Ďalší Pokémon. Pohodlný život spolu s nami aj s tvojim otcom. netreba mi zničiť. Tak toto je dobré. Budem bývať na druhom kroce. Ako chceš. Ja si myslím, že jeden oný powder sa ho nezabije. Je to škoda, že ste sa rozhodli odsťahovať sa niekam inám pre mňa. No, stalo sa to, ale naše rozhodnutie... Alebo serem sa na neho. Najprv si vezmeme len pár kašľa, keď nájdeme dom, presťahujeme zvyšok. A to bude ťažké, ale bude to pre nás takto lepšie. Musím len prvý XP Pokémonov. Ja si ponuku na miesto Vanka. Áno, čo? Polícia už na mňa tlačila, aby som sa vrátil. Keď som podal výpoveď, chceli, aby som si nechal otvorené. Let's battle. Ale ty budeš pracovať doma. A toto dievča má predsa skoro... Golden a Rosel. Toto by mala byť rýchla smrť.
Ojojoj, to prežije. Si tam prenajímať byt alebo čo máš v pláne? Čo tam si tam budeš robiť? Ale samozrejme pomôže. Ďakujeme vám všetkým, ale my plánujeme teda ten dôvod. Takže nič nebudeme potrebovať. Ďakujeme. Nie. Prosím, preži to. To neprežije, zabijem sa. A keď sa si vrátite, bude to len váš dom. OK, Rozelia je mŕtva. Nemusíte robiť, ale zrejme by to aj tak nepomohlo. Dobre vieš, že sme vaša rodina a rodina sa A teraz ešte túto Goldie. Vieš, že mi budeš chýbať? Naozaj? Goldie je dole. Neil, čo robíš? Čo to robíš? Ale boli silné, no. Prečo sa stále snažíš byť dokonalý? Ale ty nie si dokonalý a ani ty nie, čo? Ja už nie som dokonalá. Ďalší dvojitý zápas. Obyčajná dievča. Čo je na mne dokonalé? Som dievča, ktoré sa snaží všetko robiť správne. V správny čas, ale správnym spôsobom. A pozri na tú druhú. Hej, ty mladý tréner. Nechceš so mnou zápasiť? Dúfam, že som to dobre preložil. Ideme ich roztrhať. Fú. Teraz ich troška lutujem. Vybrala je ľadová. Aj tortera sa mrzla. Fú. Toto bolo dobre tesné. Idú za nami, však tam. Sú za nami. Ty si štvali čo? Ja som len teraz som sem prišiel. Preto mi hodina by si tu bol. Teraz som sem prišiel asi. Áno, teraz som po babky. Si smutný. Mám ti veriť? Áno, Aký jeden človek? Aký moc? úžasný. Aký je? Som si bola istá, Nádherný. synovi Arasovi vôbec nič nestane. Odhalila by som vás a chcela vás zaplatiť za to, že ste ma odlučili od môjho syna na 35 rokov. Zabila by som vás, ale mi nehovorili. Videla som. Videla som mám technika. Čo? Cigánka. Neviem, grip. Katastrofa. Dobre. Prečo to nepovedala svojmu synovi? Poď nás. Táša. Celkom to ujde. Neviem ti pravdu. Ja tu pravdu počuť nechcem.
Pokémon. Poď sem, poď. Toto nie je dobre, budeš Pokémon. chýbať. Aj mne budeš chýbať, ale ak ma niekto No jak sa robia milučky. Keby ti bolo znamená, tak by si nerobil toto. Ty ma ľúbiš. Tak chceš priznať. To by sa mňa aj život. To, čo sa teraz stalo, akože ja som iba sa rozprával s bratom a zrazu som jenom Mirakles. Už to začína. Poď sem, Zlatko. Nezabudni na mňa. A kedy No čo už, zavolaj, áno? ideme si chytiť sa aj to. A nedovol máme, aby bola viac smutná. Sľúbiš ma? Mám ťa veľmi rada. Aj teba. Budeš mi chýbať. Aj tebe. A som na teba hrdá, že si sa nevzdala šťastia a verila si. A sme v Alpách. Alpách. Nie, samozrejme, že nie. Veď nejdeme ďaleko a budem s tebou stále v kontakte. Budeme si každý deň povedať. A keď sa mi narodí dieťatko, budete tam. To je samozrejme. Dávajte na seba, Mary. Dávajme sa. Tady jsem už byl. A paniery sa môže ukázať. Teraz nemôžem hovoriť. Jasné, dobre. Ale mala som veľmi zlý sen. Snívalo sa mi o Alexovej svadbe. A v našom týždni takmer Alex sa zabil. Dlho som plakala a tak som vám chcela zavolať. Ale... Takže nakoniec sa musím ísť. Volíte vodu? OK, tuším. Pracovné stretnutia, jogu, večeru. Sme tu. To až potom. Sme v Novom Meste, no. A ten doťuťko čo chce? Užívanie antibiotík môže viesť na narušenie černej mikroflóry a spôsobiť hnačku, zápchu a narušenie. Gilakforte regeneruje černú sliznicu, upravuje pH v črevách a obnovuje černú mikroflóru. Gilakforte, komplexná starostlivosť o vaše trávenie aj počas liečby antibiotikami a vody. Tento týždeň sa jednotke. Aluminum sprchovací gel vybrané ruby za euro 19 centov a biela perla zubná pasta vybrané ruby za 3 eurá 19 centov. Nakúpte a vyhrajte 35 000 eur v hotovosti. Viac na strojná drogeria.sk. Nemusíte maskovať bolesť núteným úsmevom. Nechajte si pomôcť. Voltaren Forte vďaka unikátnemu zloženiu cieľene zasahuje postihnuté miesto, kde supersilou rýchlo uľavuje bolesti a zápalu. Rozmýšľam, že kom teraz. Už asi viem. Tuto. Alebo? Tuto. Asi tu. Asi tu sme mali byť, no. Detská, budúcnosť je vaša a preto každé bábätko na Slovensku od nás dostane na investičné skorenie bonus. Nový Pokémon. Slovenská sporiteľňa. Záručuje vám bolesť hrdla každodenného kameň. Dôverujte Strixen.
bolesti a ďalšie svojstvo. To mi bude na čo? Každý okamih naplno. Dokonalá ruka za vašim praním. Silán ešte vyššie odhaleno trvajúce sviežosti pre všetko vaše oblačenie. Ježiš, tento debilko. Džínsové, No poď bojovať, poď. sviežosti na všetky textíly. A teraz aj nový Silán Selection parfum na lanič. Pridajte do prievodky návyváž pre ešte intenzívnejší a dočúvajúci zážitok z vône. Vyskúšajte. Mám rýchlo, a je to potiaľ. Kinder Chocobons. Krémové srdce s lieskovými oríškami za nejaké bezpomínené čokolády. Kinder Chocobons. Najlepšie chutia s cestou. Čo to máš na ruke, Dan? Á, šikovné. Mám. Prepáč, či nerozprávam, ale jem. Výplatový prsteň za 10 centov. Emma, pekný malý víťaz. Ešte tak máš po ruke peňaženky, čo? To je pocit víťazstva, keď Ja som zabudol Veracruzovať preč. Talianská reštaurácia v Žargone. Beží na každý čas. Keďže mesiac máme a znovu bude potrebovať nielen jedálny listom. Haha. Elektrický Pokémon porazil listnatého. A tak nie. Teraz to aspoň Banner to dokončí. Už teraz zavolil a v stredu o 20:30 na Markíze. To sa stane novým českým závitom. Nezmeškajte slávnostné vyhlásenie najprestížnejšej hudobnej ankety a hviezdy hostí. V priebehu večera vystúpia Václav Vlk, Válka a Vinny, Monika Solová, Richard Krajčo, Ben Christoval, Jara Rollins, Opiet Arabeček, Čekomor Alenka Dosilová, Marta Jandová, Milan Perlka a Felix Slováček mladší. Rupi a skupina Lucie. Priamy prenos modelujú Ondřej Sokol a Choďte už do pekla s tým double teamom. Český Slávik 2025. Už tento piatok naživo o 20:20 na Doma. Život má pre mňa najväčšiu cenu. Ale keď bude to dobrého, počúvajú svoje srdce. Silné ľudské vnímanie som vďaka. A som šťastná, milujem s tobou duša. Máš čas srdca. Veľké emócie. Môžeš prerušiť operáciu mysli. Jediná možnosť. A nečakané prekvapenia. Zdá sa, že si neviem stále rast. Si sama. Sme na jednej lodi. Sledujte. Živá moment. Dnes o 20:30 na Doma. Bye bye. Díky Dank. Nechcela som nič hovoriť. Ale chcem sa porozprávať. Slabý si. Ja viem, že po všetkých tých rokoch nemám právo sa miešať do tvojho života, ale viem, ale musím ti to povedať.
Ó, Pozri si istý. Týmto manželstvom, myslím tou svadbou, Prečo sa to pýtaš? Ja tým neviem. Ale jej bývalý je podľa mňa hrozný človek. Každý deň spôsobuje problémy. Okrem toho sa zdá, že má nejaké nevyriešené záležitosti a aj s ich synom. Neviem. ok, ideme si vyliečiť, oné. Fluffy. Ak sú dvaja ľudia, ktorí si naozaj dobre rozumejú a naozaj sa aj veľmi milujú, myslím, že zvládne všetko na svete. Panír je najlepšia. Dobre, neboj sa. Áno, synče. Samozrejme. Urob, ako chceš. Ďakujem, neboj sa. Áno, teda najšie ochutnaj toto maslo. Môžem ťa poprosiť ušiť? Ako mohli takto rýchlo odísť? Stále to nerozumiem, ako by utekali. Ale hneď som prišla, chcela som ťa podporiť, moja drahá priateľka, nezabudni, keď všetci odídu, Javidan ti vždy bude pomáhať. Ako by som mohla zabudnúť? Myslím, že si tu zatiaľ ešte nikdy nespala. Inak si tu naozaj stále. No ale ja si myslím, že sa jedného dňa určite vrátia. Veď opustiť taký tak niektoré. Teraz kam akože? Vrátili všetci dobrí aj zlí. Dokonca istého času si aj ty odišla. Keď si bola mladá, vrátila sa. Je teraz sem. Možno je to také najlepšie. Tak jednako sa nie je naozaj všeličo, no šialené. Každý deň je nejaká nehoda, alebo Zabudol som si vyliečiť Pokémona. No. Nemôžeš spýtať, to je jasné. Veď prečo si aj dnes tu? Aha, tak dobre. Tvoja výkonnosť trochu. Panír, ideš. Napríklad, včera večer Volkan zaútočil na pána Aresa. Vedela si o tom výkonnosti poslal. On to aj tak dal. Som tu už dobrú hodinu a ty mi to všetko povieš až teraz? Ach, jaj, Berry. Čo si ty o tom myslíš, drahá? A dostali sme... Čo to je? Surf. Volkan je stále formálne tvoj manžel. Empoleon. Čo keby sme ťa poslali do ďalekej Kanady? Alebo čo tak, napríklad Mexiko? Obávam sa, že Severný pól je príliš blízko. Predsa ťa tam potrebujú novinári, oni ťa potrebujú. Toto mesto už nie je pre teba dosť veľké. Musíme to Heracrossa dať preč. Či ti poviem klebety, ktoré som počula od našej dobrej kamarátky, Nevin. Pán Aras po toľkých rokoch našiel svoju matku. Ach, Boru, vedie to ako z nejakého filmu. Po mnohých rokoch spoznal matku. Počkajte, ako to, že našiel svoju matku? Arasova matka stále žije? Zlatko moje, keď nebola na žiakovi sa stretli. A ani asi nie aj popustala ruku. Vidíte to? Tak jednak urobil pánovi Arasovi veľkú službu. Stretol tu svoju matku aj svoju lásku. Ach, jaj. Volkan má plné právo na nich odličiť. Ahoj Heracross, tešilo ma. Ty si jediná, kto toto nedokázal. Blahoželám ti. Volkan? Kto bol? On. Ten muž, čo ma včera zachránil. Počkaj, prečo ste boli spolu? To posledné, čo potrebujeme, sú ľudia ako on. Ideme chytať Pokémona. Ďalšie HM-ko. Strength. To viem, ako sa bude hodiť. Presne viem. Pilosvine. Môj kamarát má dnes narodeniny.
Pôjdeš tam so mnou? Ocenil by som, keby si ma nenechala samého v neznámom meste. Som zvedavý nejaký dobrý Pokémon. No tak toto sa mi páči, Pony Gengar. Super, podrobnosti si povieme neskôr. Achica. Je to tam. A teraz mena viem. No. Nie. Potom. Hovorím potom a ty... A nech je. Máme Gengara. Asi ideme na ten gym, pravdepodobne. Takže tak. Prvá trenérka. Parasum. Ježiš, tu potme. Dneska mi padlo tričko, poď na 5, poď na nevrátila, kúkaj. Tvoje to 5, vieš to. Teraz ešte mám zafieskať. Poďme. Niečo tu zbaví. To čo sa s kým bavím? To čo si dolila? To mám Čo naposledy. chcem? Mám naposledy. To bolo naposledy. Čo ti vám nabol zub, no? Alebo sticho. To je mi tabletko. Taký tóny. A čo mám robiť, keď ma boli? Ja už chcem ísť zubárovi. Uj. To nepomáha. Nepomáhalo, všetko pomáha. Ty si- Pôjdeme spraviť postele. Ty si mala kúpiť asi aspoň 4 palíky kinurofenol. Ale ty buď ticho. To sú Vianoce plné radosti. Zažijete len v Čibu. Tento týždeň ťa má pre celú rodinu od 15,99. Cestovanie za exotikou. To jeden deň mi to vyzne, druhý deň sa mi to vyhodí.
No. Ja viem, prečo to nešla minulé diagre, či prečo to iskryla. Ja ju normálne už zabiem, že táto už vybí taká zbyt. A za čo? Si chce vykrávať vlasy. Ale to, čo som ti kázal, že si máš urobiť, to nie, tak, to mám, nie. Pične, jak ti to alebo ti najmä? Ja to spravím. Čo tak kričíš? Bolo to strašne škoda, Nejdem. od prachu to bolo. Si to A ukryla. nechcem to takto stretnúť. Moja mama tu furt je, ona je taká divná. Furt tu je. A táto Rajka za čo robí? Ona si myslí, že my zabijeme Fionu. Za to, že je legenda. Pápa, nepodarilo sa ti to, bohužiaľ. A Bunny je level 17. A surf na teba. Idem. To bolo tesné, fú. 22. Oj, to má celé ponožky mokré, slepá. Máš, nebo teraz. Musíme si vylečiť Pokémonov. A ideme ďalej. Ako by to, že ľudá, alebo čo? Poď. Ďalšia trenérka. Ludicolo. Na tu sa hodí kto? Fiona. Ludicolo, ale serieš ma. To máš karmu. Prečo to hovoríš? Ak si spomínaš, ale zasa prišiel na moc. Pápa. Bunny level 18. Fiona 26. Prečo sa tváriš, ako keby to bolo niečo nové? Chápem, pani, rozumieš? Je nebezpečný. Prepáč mi, ale keď si občas žiarlivý, vždy hovoríš hlúposti a robíš problémy, takže aj Aras má právo robiť to isté. Keby to tak nebolo a bol by nebezpečný ako vraj, Ďalšia trenérka. potom by asi nebol kúpil tvoj dom, aby si Jak to volalo, to vieš, čo to... Boha, ty vyhrávala to. No to nezaujíma, neviem. Ale, bože však. Neviem. Čo nevieš? Nemusím vedieť všetko. To je slovíčka skladala. Piknik slova. Áno. Dobre, zlož to. Zlož to, zlož. Zlož to. Zlož to! Ali? Ahoj. Prečo si to? Nemám moje oko. Si tu sám? Áno, čo chceš? Zachrániť
A to čo je? Asi si nemyslíš, že uverím, že nejako si ty. Čo mám dať? Čo ja viem? Ale nečuduj sa, kde máš svoju mamu a v akej situácii. Ach jaj. Čo mám dať, aké nechcem? Ja neviem. Čo im jebe? Hociaké. Nejde mi to. Tak bohužiaľ. A to teraz to si nebude sťahovať? Hej, Chcete na Google? nestiahnem. Prečo nie? Tebe drbe, alebo čo? Na internete si to stiahnem. Až mi to išlo. Tiež sa teším. Posol, štvrtý. Jebe do piči, doteraz som to robila všetko. Dobrý večer všetkým a vítajte. Neviem, ale mám 49, ktorý má moc priviesť všetkých, ktorí ma radi na jedno miesto a na tom čase. A cítim sa nadšený, že vstupujem do svojho nového života, pretože To čo mi aha dalo, pozri. Od môjho e-mailu. do krásnej Ja neviem svoje heslo. Nevie? Stiahni to cez Google. Ja ti to Nejde potom to. spraví. Ide to. Formáte na pič. Na. Napíš tam piknik slova, veď. Daj tam piknik slova dovnúlad. Nejde. Ale musíš tam piknik slova dovnúlad. Dick. Dick. Čo je? Poď, lebo ti jebnem aj tebe. Piknik slova. Dovnúlad. Dovnúlad. Dojte, No veď. je, nie je to, nevidím. Nevidím dojde. NLO. Tam máš druhé. To prvé. Si, kako. No, čo? To máš stiahnuť. Biológ, dať, ja nemám. No tak treba ísť. A teraz čo? Neviem čo. Teraz čo? To nie. To musíš zakázať. Nie, nerob. Ale všetko, čo tam pôjde, tak to všetko viete. Teda dúfam. Čo mu zasťahuješ? Počkaj. Bude hneď. Ideš už! No rob, pánaj, lebo to tako najmä, že dochne. A teraz to rozostať. Za mne, neboj sa. Počkaj, ide už úplne ve 109. Ale ja sa starám, pičovi. Ideš už, dať si tú ruku a choď spať. 2 hodiny sa to stane. To mi poslal žiadosť, že Štefan Neríche, to je. Mama. Čakaj. Čemu si mi to robil? Svedomie. Ok. Čakaj. Tak vydržíš. Čo mi tu vzťahuješ? Asi. Počkaj, veď to sa bezváš, čo sa tam stiahne aj s tým spolu. Nina, čo som ti kázala? Zničila moje manželstvo. A môj manžel sa so mnou rozviedol.
Poď. Nemám, daj mi sladké. Kade ti zoberiem? No povedal, aby som ti volal. No čo sťahuje sa. Dobre, Ukáž. dobre. Vychodzę osoby. Keď to je, tak si. Ukáž mi to, a to mi to. Poď si naslednú to. Ale to tam je zlo. Dobre, vidíš, že nie, celé to máš červené. Ale to Poď. mi nevadí, ja som to mal krásny. Mne to vadí, lebo červené. Ty zás sa mi to ukázal. Slušaj. To čo robíš ty? To samé. Ukáž, čo sa mi to stiahlo. Nie. Tam máš druhé. To posledné úplne. Posledné, nevidíš posledné. To? Ja nie, už Ale nádych to je posledné. Joj. A to je toto. No. Ja ale to tomu dá. Mama, di. Teraz čo? Mama. Mišo však. Bum! Nič nevieš. Ja som to videla. Nič nevieš, nič. Dobre, choď už Nina, rob. Už čtvrtok máme písať přece obejhle. Jaj, choď mi do piči. Naozaj. Dneska písali aj dlhá dvojku. Takže sa neučil. Nie som ako ty. Ty kde máš kľúč? Do tašky som si oddal. Asi. Choď už urobíme tú poslednú, už mám pokoj. Je to tam. Užívajte si večer. Želám vám príjemný zážitok. Čau, Tamara. Hneď sa vrátim. Kde? Poď. Idem. Ďakujem. Hneď prídem. Dobre, ja idem na to. Vidím, že si sa vyporá. Máš život slobodný. Ale si počkaj na rozhovor. Takže ja sa s vami lúčim a čaute. Ešte si to uložíme. A čau.